Viac menej pravidelne každý rok, 3-4 roky dozadu sa zvyknem takto spýtať na tému ohľadom výstavby ľadovej plochy alebo teda štadiónu, ktoré sa malo realizovať po mestách Slovenska a viem, že Žarnovica bola dosť na vysokom mieste teda realizovateľnosti, že by sa teda mala tu postaviť v našom teda areáli, mestskom športovom areáli nejaká tá ľadová plocha. Tak teda je zase nový rok, tak čo je s tým? Bude sa tu stavať niečo alebo nie? No, zatiaľ nemáme žiadnu informáciu, pretože tá hlavná projektová manažérka na Slovenskom zväze ľadového hokeja už tam nepracuje. Pani Kosová, ktorá bola taká hlavná osoba pri manažovaní tohto projektu, tých malých športových hál hokejových po Slovensku, nepracuje po zmene vedenia na Slovenskom zväze ľadového hokeja a informácie zatiaľ nemáme, proste, že nás budú informovať, pokiaľ teda si aj nové vedenie nejak tak ujasní, že či v tomto projekte sa bude pokračovať alebo nebude. Ja osobne si myslím, že skôr sa nebude, pretože pravdepodobne sa prejavili tlaky tých veľkých vlastníkov, tých veľkých hokejových hál a stánkov a samozrejme, že ten tlak tých veľkých peňazí je veľmi rozhodujúci, pretože oni keď povedia dobre, vy sa budete venovať mládeže a my, keď nás dnes si nebudete všímať, tak my nebudeme podporovať ten vrcholový šport a proste ligové nejaké súťaže a podobne. Takže tam je momentálne teraz asi taká situácia, že sa dohadujú, akým spôsobom do budúcna nastaviť tú prácu s mládežou a teda to sa bezprostredne týka aj toho nášho projektu, tej ľadovej plochy. Ja neviem, ako to skončí, ako to dopadne, ale tam, kde začali hovoriť do takýchto aktivít veľké peniaze, a teda, alebo silní nejakí hráči v tom odvetví, tak nikto neskončilo v prospech takých malých miest, ako sme my. A to je môj osobný názor. Takže čo nám bude zostávať? Bude nám zostávať to, že budeme sa zaoberať myšlienkou inej formy ľadovej plochy. To znamená, že už tie technológie idú ďalej. Možno teraz sú už tie nové, tie syntetické ľady, ktoré sa skladajú, hej, na sezónu, nie sú veľmi odkázané na vonkajšiu teplotu. To znamená, že keď nastane obdobie typické pre tie zimné športy, ako je hokej, takže chceme tam pripraviť nejakú takú halu, ktorá nebude úplne uzatvorená, akorát by bola prekrytá. A v lete by to mohlo slúžiť, bola by to tiež viac účelová nejaká prekrytá plocha. A v zime by to mohlo slúžiť ako plocha na korčulovanie. Takže takto to chceme zapracovať aj do tých projektov, ktoré by mali byť financovateľné aj z Európskej únie. To sú tzv. Tie projekty na tie mestské regióny, lebo Žarnovica tiež je už vedená ako mestský región so spádovou oblasťou a tam by sme mohli získať na to finančné prostriedky. Takže ten projekt musí byť udržateľný a pokiaľ Slovenský zväz ľadového hokeja nebude pokračovať v tom projekte, tak bez Slovenského zväzu ľadového hokeja ten projekt, ktorý tu bol počítaný, je neudržateľný, pretože tam sa počítalo, že 50% výdavkov na hodinu ľadovej plochy prevádzkovania bude znášať Slovenský zväz ľadového hokeja, aj teda s nejakým tým zázemím technickým, ale aj personálnym a 50% teda ako mesto. Takže tým pádom je to jasné, pokiaľ Slovenský zväz ľadového hokeja do toho nepôjde, my také mesto aj v spolupráci s obcami, kde sme my mali už teraz zaangažovaných, dokonca aj zamestnávateľov do tohto projektu, tak jednoducho by sme ten projekt by bol neudržateľný pri takom financovaní miest obcí, ako na Slovensku momentálne je. Takže pokiaľ Slovenský zväz ľadového hokeja povie, že nepôjde s touto výstavbou, my nemáme šancu udržať štandardnú ľadovú plochu ako finančne, tak aby sme vedeli pokryť z vlastných príjmov tie výdavky, ktoré by tam boli, aj keby sme neviem, akú podnikateľskú činnosť ešte s tým robili a predávali hodiny ľadu a podobne pre firmy. Takže my sme to mali naplánované. My sme schopní na 50% zvládnuť financovanie takejto plochy. Na 50%, to znamená tej prevádzky. Takže to,
čo sa zavezovala zväz ľadového hokeja, že bude on financovať 50% nákladov s tým spojených, tak pokiaľ to nebude, tak my to jednoducho neutiahneme a nemá zmysel do takého projektu ísť. A tento projekt si myslím, že by bol udržateľný, ktorý by hovoril o tom riešení, ktoré som spomínal, proste na zimnú sezónu by sa upravila plocha na korčulovanie. To sú také tie technológie, my sme to niekedy mali raz už zapožičané na tom multifunkčnom ihrisku, ale tam to bolo také nešťastie, že pod tlakom sa vyfukoval ten piesok, ktorý tam je na ten trávnik. A boli také signály, že sa potom nedá korčulovať. No, po ľade, na ktorom je piesok, sa nedá korčulovať. Takže z oddelenia kultúry prišli na to až trošku neskoršie, že čo je tam hlavný problém, ale prišli. Takže, ale chcem sa vrátiť k tomu, že dnes už aj tieto technológie, tých umelých ľadov, tých skladačiek sú už oveľa na vyššej úrovni. Sú síce drahšie ako tú, ktorú sme mali tedy požičanú, ale myslím si, že pri nejakej investícii tá návratnosť by bola neporovnateľne iná a aj udržateľnosť toho projektu by bola úplne iná, ako keby sme išli do štandardnej ľadovej plochy, a teda do malého ľadového hokejového štadióna. Takže asi takáto je naša predstava. Takže my tento projekt posúvame do toho projektu tých integrovaných projektov, ktoré bude možné financovať zo štrukturálnych fondov v novom období 2021 až 2027. Takže tento športový celý areál, tak ako sme ho mali, my tam ideme posúvať, ale s tou alternatívou, o ktorej hovorím, že už by tam nebol tam klasický ľadový štadión, ale tento sezónny, teda tá plocha prestrešený, ktorá by bola nasvietená a bude splňať všetky podmienky, kritériá nejakého takého športoviska, čo týka z hľadiska nejakej bezpečnosti. No a tie ostatné časti toho projektu tam necháme tak, proste tie parkovacie plochy, tá zeleň, mobiliár, polifunkčný objekt, ktorý by tam mal byť tiež vybudovaný, akurát mimo teda tejto haly. A tá asfaltová plocha už je mestská? Lebo viem, že to bol súkromný pozemok. Nie, to nie je súkromný pozemok. Tie pozemky sú všetky mestské, ktoré sú v tom areáli. My sme to jednoducho získali od ministerstva hospodárstva, pretože sa to nepredidilo, keď Preglieka išla, alebo to neprevedlo na mesto, keď Preglieka prechádzala cez veľkú privatizáciu a tieto majetky neboli zaradené do veľkej privatizácie a zo zákona mali byť delimitované na mesto. Neviem prečo, v tom období, kto bol na meste, prečo jednoducho nežiadali tento majetok previesť, takže nám sa to už podarilo. Takže my už tam disponujeme vlastnícky s celým tým areálom. To znamená, celý ten areál je, pozemky sú vo vlastníctve mesta. Mimo teda mestského športového klubu, ktorý tam je, tá tenisová hala, stolnotenisová hala, ktorá tam je, a to sa už riešilo tiež ako v minulosti, takže ja už proste som registroval len ten problém, že tie ostatné pozemky absolútne neboli vysporené. Mesto vlastnilo len budovy. Len budovy ako také a dokonca aj neskolaudované, ako napríklad tá veľká tribúna. Takže v tomto projekte bez Slovenského zväzu ľadového hokeja pokračovať nebudeme určite, ale my máme tú alternatívu, o ktorej hovorím, že takto je to prevádzkovateľné. Aj čo sa týka tých nákladov na prevádzku, vieme udržať takýto projekt pri živote bez problémov. A kedy? Časovo teda? Predpokladám, že tento rok asi nie. No, bohužiaľ, oddialuje sa vôbec aj národná stratégia na čerpanie týchto štrukturálnych fondov, lebo my sme už mali mať tzv. Tie regionálne územné stratégie, sme už mali mať hotové do konca prvého tohto štvrť roka a my ešte len kreujeme tie partnerské rady pre tie regióny, lebo my vlastne teraz vystupujeme v tomto procese ako subregión. To znamená, že my nie sme typické jedno veľké mesto a spádová oblasť, ale my sme subregión a ten subregión sú vlastne tri okresy, ktoré tvorili veľký bývalý žiarsky okres, to je Žiar, Štiavnica a Žarnovica, a je tam vlastne rada partnerstva pre tento subregión a tam sú zastúpení všetci primátori tohto regiónu, teda počínajúc Kremnicou, lebo aj to už je malý mestský funkčný región, lebo on zase zabezpečuje nejakú vyššiu infraštruktúru pre spádové obce, Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica, Žarnovica a Nová Baňa. Takže momentálne
pracujeme na tom, zbierame dáta, posúvame to na samosprávny kraj, lebo sa robí na tej integrovanej územnej stratégii, ktorá už mala byť, pretože sú členské krajiny, ktoré už majú tú stratégiu, majú jasno, že čo chcú robiť od roku 2021 a 2027, lebo tie peniaze už boli alokované, lebo posledné plánovacie obdobie končilo rokom 2020. Hej. No a 2021 už malo byť otvorené nové, ale vzhľadom teda aj na tú pandemickú situáciu, nejak sa teda Slovensku a samozrejme aj nám potom nedarí, aby sme mohli byť úspešní pri čerpaní týchto prostriedkov. Ja osobne si myslím, že pokiaľ to pôjde tak, ako to zatiaľ ide, tak budem veľmi šťastný, keď do konca tohto roku nám schvália našu stratégiu celoslovenskú, ktorého súčasťou sú aj tieto malé stratégie týchto malých mestských regiónov. A potom by sme sa mohli teoreticky dostať aj k tým peniazom na takéto projekty. A tento projekt ako považujem za jeden najdôležitejší, pretože priestory, aj technické vybavenie pre akékoľvek športové aktivity už aj z celej tejto spádovej oblasti mimo futbalu už vlastne nie sú žiadne. Pokiaľ viem, tak ešte v Hodruši a Hamroch je tam nejaký súkromný prevádzkovateľ a tej ľadovej plochy, ale proste nie je to žiadna verejná inštitúcia. To proste až niekto sa rozhodne, alebo ekonomicky, ja neviem, nebude v dobrej kondícii ten sponzor, ktorý tam je a zavrie to, tak potom nám je úplne zbytočné robiť nejaké systémové opatrenia na práce s mládežou v takejto oblasti, v športe, takom. Zastávam názor, že to vlastníci by mali byť aj prevádzkovateľe vždy verejné inštitúcie, ktoré nemôžu rozhodnúť zo dňa na deň, že sa skončí s takým druhom športu v tomto areáli. Preto my máme ambíciu byť takým gestorom pre nejaké športové aktivity v tomto regióne a vytvoriť preto aj dobré materiálne podmienky. Zatiaľ teda tento projekt spĺňa taký charakter projektov, ktoré by mohli byť podporené z toho integrovaného programu pre rozvoj mestských regiónov, takže dúfam, že sa nám to podarí. Takže 2021 mohlo by to mať Slovensko schválené a 2022 tie projekty, ktoré možno aj my takto už máme v šuplíkoch niekoľko rokov, sa dostanú do nejakej realizácie. Takže dúfam, že nie som priveľký optimista, že by sme v budúcom roku mohli byť úspešní ako žiadatelia a mohli začať s väčšou investíciou na tom štadióne. Pokiaľ nie, tak ja som zastanca toho, že musíme si vedieť poradiť aj sami, len aby to bolo niečo zmysluplné. Takže pôjdeme naďalej s vlastnými zdrojmi alebo aj inými externými, tak aby sme dokončili tento areál, lebo napríklad už sa nám podarilo dostať aj tú tribúnu do fázy, že teda bude skolaudovaná a užívania schopná, takže my sme už aj vlastnými nejakými investíciami do kolkárni, do tej malej tribúny, do šatní, do tej tribúny, ktorá tam je, do toho depa, teraz do tej veľkej tribúny, my postupne investujeme. Tam sa upravili tie skladové priestory, kde je nejaké materiálne zázemie v tej ľavej časti. Kanalizácia, odvodní sa spravili úplne na novo, takže my skutočne už postupne sme investovali dosť veľké peniaze do toho športového areálu, ale myslím si, že neboli to vyhodené peniaze, pretože postupne, keď ho budeme zveľaďovať, tak znovu sa dostane do takej kvality ako kedysi. A ešte do oveľa vyššej kvality. Jednoducho sa musí systematicky na tom robiť, lebo v predchádzajúcich obdobiach proste keď do niečoho nedáte nič, hej, a sa to len nejakým spôsobom devastuje, ja neviem, 15 rokov alebo koľko, tak to jednoducho nás dobieha ešte dnes, ale už dnes teda našťastie nie len tie veci, ktoré boli v zlom stave, ale už aj to rekonštruujeme a je to trošku aj vidieť. Takže my pôjdeme aj s vlastnými zdrojmi do budúcna. Neviem, či ja ešte budem, ale až niekto sa bude pozerať na tieto zmysluplné investície mojimi očami, tak bude sa v tom určite pokračovať a toto mesto dokáže, že nie má životaschopné manažovanie, ale vie aj vytvoriť dobré podmienky pre to, aby tí ľudia tu mohli žiť a relaxovať, športovať a aj inak kultúrne sa vyžívať, lebo napríklad už teraz, pokiaľ by sme
pokiaľ by skončili tieto pandemické opatrenia, tak tú novú tribúnu veľmi zmysluplne vieme využiť aj na veľké kultúrne podujatia väčšieho charakteru. To znamená, že vždy takáto investícia musí niesť so sebou aj predstavu, ako tú investíciu budeme využívať, aby sme niečo nerobili len preto, aby to nejako vyzeralo, ale aby to vedelo aj generovať nejaké zdroje alebo aj kvalitu života týchto obyvateľov, aby to neboli vyhodené peniaze. Takže myslím si, že to športový areál a športové aktivity a kultúrne aktivity čím ďalej, tým viacej budú nevyhnutné preto, aby ľudia v tom tempe života, ktorý dnes žijeme, vedeli relaxovať a aby nejaká tá psychohygiena bola relevantná voči tomu, aký už je ten trend v tom životnom štýle a bude to čím ďalej, si myslím, že otázka dôležitejšia, relax a taká, ako som spomínal už, taká psychohygiena, že tí ľudia musia niekde nejakým spôsobom znovu získať tú energiu, aby v tomto systéme zvládali to svoje nejaké postavenie, poslanie, či už pracovné alebo osobné.